Dnes si povieme niečo o vynálezoch, ktoré vznikli omylom. Vedeli ste, že vynálezca mikrovlnky nedokončil ani základnú školu a predsa sa stal jedným z najúspešnejších elektrotechnikov histórie. Jeho meno je Percy Spencer a mikrovlnná rúra vznikla úplnou náhodou. Písal sa rok 1945. Percy Spencer pracoval pre firmu Raytheon, ktorá vyrábala radary pre americkú armádu. V laboratóriu testoval tzv. Magnetróny, trubice vytvárajúce mikrovlnné žiarenie. Nič nenasvedčovalo tomu, že objaví niečo revolučné. Až kým si nevšimol, že sa mu vo vrecku rozpustila arašidová tyčinka. Spencer bol typ človeka, ktorý si otázku prečo kládol veľmi často. A tak položil pred zariadenie kukuričné zrná. Po chvíli počul hlasné pop-pop a po laboratóriu lietal prvý mikrovlnný popcorn v histórii. Raytheon si rýchlo nechal vynález patentovať pod názvom Radar Range. Prvá mikrovlnka však nebola pre každú kuchyňu. Merala takmer 2 metre, vážila 400 kg a stála niekoľko $1000. Napriek tomu mala úspech u lodí, železničných vozňov a reštaurácií. Zahriala sa síce 20 minút, no zemiaky zvládla uvariť za 30 sekúnd. Problém bol len v rozmeroch a cene. Až o pár rokov neskôr Japonci zmenšili mikrovlnku na formát, aký poznáme dnes, pre domácnosti do každej kuchyne. Percy Spencer, samouk bez školy, sa napokon stal držiteľom vyše 300 patentov a získal čestný doktorát. Vďaka jeho náhode dnes ohrievame jedlo za pár sekúnd. Tak čo, si tým mikrovlnka navždy alebo radšej sporák? Las Vegas, rok 1983. Kongresová sála sa pomaly vyprázdňuje. Urológovia a lekári z celého sveta práve prežili deň plný odborných prednášok. Teraz sa už tešia na večernú recepciu, kde môžu konečne vypnúť. Niektorí prišli aj so svojimi partnermi. Čaká ich slávnostný večer. Nikto však netuší, že ich ešte čaká jedno šialené vystúpenie. Muž, ktorý práve prichádza na pódium, nie je obyčajný prednášajúci. Je to profesor Giles Brindley a to, čo urobí, sa zapíše do dejín medicíny a zároveň do čiernej kroniky kongresov. Brindley sa pred kolegami objavuje v teplákovej súprave, nikto nechápe prečo, no potom začne vysvetľovať, že má niečo mimoriadne dôležité, revolučné. Počas prednášky si začne vyzliekať tepláky a ukáže im výsledok svojho výskumu, doslova. Brindley si totiž krátko predtým vpichol do penisu látku, ktorú vyvíjal celé roky. A teraz pred očami kolegov demonstroval jej účinok, plnú erekciu. V sále zavládlo zdesenie. Partnerky lekárov odvracali pohľad. Kolegovia sedeli ako prikovaní. Brindley síce šokoval, ale zároveň ukázal dve zásadné veci. Že erekciu možno dosiahnuť aj čisto chemicky, bez erotických stimulov. Že jeho metóda je nepraktická. Nikto si nebude píchať injekcie pred intímnym momentom. Hoci bol jeho prístup neortodoxný, otvoril cestu úplne novej oblasti výskumu. A len o pár rokov neskôr sa stal katalizátorom jedného z najvýnosnejších objavov farmaceutického priemyslu. V 90. rokoch sa firma Pfizer snažila vyvinúť liek na vysoký tlak a angínu pectoris. Testovali látku s názvom Sildenafil. Výsledky boli sklamaním. Tlak sa síce veľmi neznižoval, ale objavil sa zvláštny vedľajší účinok. Testovaní muži začali nahlasovať erekcie. Časté, silné a niekedy úplne bez súvisu s erotikou. Vedci si uvedomili, že majú niečo, čo by mohlo zmeniť svet. Viagra bola oficiálne schválená 27. marca 1998. Stala sa doslova kultovou. V roku 2000 ovládala 92% trhu s liekmi na erektílnu dysfunkciu a stala sa komerčne najúspešnejším liekom svojej doby. A keď neskôr vypršali patenty, prišli generika. Cena išla dole. Viagra sa stala dostupnejšou a tým aj ešte populárnejšou. Giles Brindley sa síce do učebníc dostal trochu
Neštandardne, ale jeho výskum a odvaha, akokoľvek bizarná, otvorili dvere revolúcii. Vďaka nemu dnes milióny ľudí po celom svete žijú plnohodnotný život. A to je len zo pár príkladov, ako sa geniálne vynálezy objavili úplne náhodou.